Ďalšou témou je téma starovekého Grécka. V prípade antického Grécka ide o prvú skutočne európsku civilizáciu, ktorá tým pádom sa stáva kolískou našej dnešnej doby, našej dnešnej civilizácie. Dôležité je vedieť, rozlíšiť Grécko a antiku od tých starovekých orientálnych civilizácií, najmä cez také znaky, ako je grécky individualizmus, grécka kultúra, grécke písmo a cez grécke politické formy. Z hľadiska periodizácie ide zhruba o obdobie od 2000 pred Kristom, keď sa začali grécke kmene sťahovať na Balkán, teda do Grécka a na Peloponés, a obdobie nám končí zhruba v 2. storočí pred našim letopočtom, v roku 146, keď Rímska ríša dobila posledné grécke mestá a pripojila si Grécko ako provinciu do svojho štátu. V Grécku máme veľké množstvo veľmi dôležitých pojmov, z ktorých asi najpodstatnejšie sú napríklad príchod Grékov na Balkán, tie základné tri vlny migrácie. Ďalej je to zakladanie prvých gréckych mestských štátov, ktoré majú veľmi unikátnu podobu, nazývajú sa polis. Potom ďalej je to samozrejme grécky spôsob myslenia, predovšetkým princíp kalokagatie, harmónia tela a ducha, grécky individualizmus, dodržiavanie práv občanov a takisto súkromného vlastníctva. Veľmi dôležitý pojem je panhelenizmus, to znamená akási spoločná grécka kultúra. Pretože keďže Gréci si zakladali svoje vlastné mestské štáty, tak to, čo ich spájalo, bola práve ich kultúra, ich náboženstvo, písmo, jazyk a pocit nadradenosti nad ostatnými národmi, ktoré nazývali barbarskými. Keďže tých polisov, alebo poleis, ako to správne po grécky, bolo veľmi veľa, tak každý z nich si vytvoril svoj unikátny politický systém, takže treba tie základné poznať. Sú to napríklad monarchia, aristokracia, tyrania, timokracia a potom samozrejme demokracia. Hlavnými problémami z hľadiska gréckych dejín je veľká rôznorodosť. To znamená, sú tam mnohé problémy, ktorým sa dá venovať. Napríklad porovnaniu Atén a Sparty ako dvoch najvýznamnejších mestských štátov v Grécku. Alebo sú tam udalosti grécko-perských vojín, to znamená súperenia Grécka a Perzie. S tým sa dá zároveň porovnávať ten grécky politický systém s tým perským. Ďalej ide napríklad o Peloponésku vojnu, čiže konflikt práve medzi Aténami a Spartou ako námornej a pozemnej veľmoci. Takisto sa dá rozprávať o olympijských hrách, o kalokagatii, ktorá sa prejaví vo vzdelanosti, v športovom zápolení. Posledným veľkým problémom môžu byť ťaženia Alexandra Macedónskeho, to znamená, ako Macedónci podmanili si Grékov a na základe spoločného boja proti Perskej ríši dokázali z Grékov vytvoriť jednu veľkú krajinu, s tým, že spoločne na tú Perskú ríšu zaútočili a keď ju v roku 332 porazili, tak vlastne končí to orientálne obdobie a vzniká akási veľká panhelenská kultúra, ktorá siaha od Balkánu na západe až po Perziu a ešte ďalej až po vlastne Indiu na východe.